Ahojte. Tak ja tu dnes nebudem robiť pokusy, lebo to by asi nedopadlo úplne dobre. Ale dnes by som vám chcel rozprávať o tom, prečo si myslím, že Slovensko môže byť malým Silicon Valley. Keď som ešte študoval na Harvarde, tak môj obľúbený profesor Michael Porter, ktorý je autorom Národnej stratégie klastrov, hovorí vlastne o tom, že pokiaľ na malom území robí veľké množstvo ľudí tú istú vec, tak náklady na prenos informácií, transakčné náklady sa výrazne znížia, konkurencia sa výrazne zvýši a pokrok v tom danom odvetví ide strašne dopredu. Príklady takýchto klastrov určite poznáte, sú to francúzske vína, japonská robotika, čínsky textil, alebo tiež známe Silicon Valley z USA. Na Slovensku máme dnes hlavne klaster montovania automobilov. Čo je skvelé, pretože aj to nám pomáha rásť rýchlejšie ako mnohé okolité krajiny. Vytvára to pracovné miesta a prináša to dosť veľa do ekonomiky. Avšak je dôležité si uvedomiť, že to montovanie aut, celý ten priemysel, je do veľkej miery postavený na nižšej cene pracovnej sily. A za 5, 10, 15 rokov, ako pevne verím, že cena pracovnej sily na Slovensku bude rásť, tak tento priemysel tu nemusí byť. A preto je strašne dôležité, aby sa Slovensko posunulo trošku ďalej. Teraz sa prosím, nezlaknite to v trošku cheesy obrázku, ale Slovensko zajtra by malo byť krajinou internetovej ekonomiky. A tiež telekomunikačných a informačných technológií. Je strašne dôležité, aby Slovensko tento krok spravilo, pretože pokiaľ sa nám to nepodarí, tak hovorím, za 10-15 rokov budeme za ostatnými krajinami. Ja by som chcel povedať to, že nestávame úplne z vody. Slovensko už, my sme teraz prednedávno spravili na Slovensku prvú štúdiu tohto typu z Boston Consulting Group o internetovej ekonomike. A na Slovensku už internetová ekonomika predstavuje viac ako 3% celkového HDP. Je to v porovnaní s inými krajinami špeciálne s podobným rozvojom, čiže s podobným HDP na obyvateľa, je to jeden z najväčších. A samozrejme je priestor rásť, ale my už na Slovensku momentálne, ako teraz stojím a hovorím, máme existujúcu veľmi dobrú internetovú ekonomiku. Čo je to internetová ekonomika? Internetová ekonomika je prínos vlastne internetu k hospodárstvu. A či už je to predaj produktov cez internet, takisto sú to servisné centrá, o ktorých ste určite počuli, ako treba z AT&T na Slovensku, kde vlastne exportujeme servisy. Ale takisto je veľmi dôležité spomenúť vývoj softvéru. A práve je dôležité si uvedomiť, že aj pri tých IKT, informačných a komunikačných technológiách, existuje nejaká pyramída alebo nejaký postup tej pridanej hodnoty. Čiže niekde by to začalo tými informačnými centrami a niekde na vrchu by boli práve vývoj softvéru. Hej. Kde pri vývoji softvéru tá pridaná hodnota je výrazne vyššia. Takže ako hovorím, čo potrebujeme na to, aby sme uspeli? Na Slovensku asi veľmi ťažko bude vznikať nejaká veľká konzumná značka. Na to typicky potrebujete veľký domáci trh. A to potrebujete trh, ako je Nemecko, Anglicko, USA, aby vznikli L'Oreali, ja neviem, Ferrera a P&G značky. Ale takisto je veľmi ťažké, keď hovoríme o veľkej pridanej hodnote, aby tu vznikli nejaké biotech firmy. Biotech firmy potrebujú veľké investície do výskumu. Potrebujete na to labáky, ktoré si nie sú práve lacné. Na to, aby tu vznikol malé Silicon Valley, potrebujete akurát chytré mozgy, a to, aby ste vyvíjali software. Chytré mozgy, potrebujete počítač, potrebujete konekt internetu a trošku nadšenia. A tých chytrých mozgov na Slovensku máme množstvo. Infraštruktúru tu v zásade máme veľmi slušnú a už máme aj prvé úspechy vo firmách, ako sú Sygic, Asset alebo Anasoft. Kto poznáte Asset? Super,
tak to som rád. To si osobne myslím, že je najúspešnejšia slovenská firma. Sajdžik? Super. Sajdžik mi prednedávnom zachránil život práve v Silicon Valley, kde som behal na aute a na rôzne adresy. Vynikajúca apka slovenského pôvodu, mobilná navigácia. Anasoft robí informačné systémy pre veľké podniky. Takže tie tri veci. Technické talenty. Slovenská technická univerzita sa umiestnila teraz v nedávnom rankingu v top 500 na svete. Čo je dôležitejšie, my sme vždycky mali na Slovensku históriu veľmi kvalitných technických talentov. Naši študenti povyhrávali svetové matematické olympiády násobne. To isté platí o informatike. Dokonca teraz mi hovoril Peter, že na Slovensko je 7. v poradí v histórii súťaží, medzinárodných súťaží v informatike. Takže máme tu skutočne ako obrovské talenty. Michal Forišek teraz prednedávnom sa dostal do finále, do úplne posledného finále Google Code Jam. Skutočne tu máme ako nesmierne nadaných ľudí. Infraštruktúru máme aj podľa Google merania, to bolo, máme najrychlejší internet na svete. S penetráciou internetu, špeciálne broadbandu, ešte máme čo doháňať, sme niekde na 55% v širokopásmovom internete, takže určite je priestor. Neviem, či ste počuli, každých 10% navýšenia v penetrácii internetu prináša zhruba do ekonomiky minimálne 1% HDP. Jo. Ale myslím si, že to by splňalo. No a hovorím, nevaríme to úplne z vody. Sú tu už príklady úspešných, veľmi úspešných firm. A keď hovorím úspešných firm, tak ja nehovorím o tom, že tá firma zarába peniaze. Ja hovorím o tom, že ESET je v top 10 na svete v antivíroch. To isté platí pre Sajdžik, ktorá som akorát videl výsledky, na App Store v 48 krajinách je v top 10. Quality Unit, ďalší globálne úspešný produkt, ktorý robí afiliačný marketing, apky do celého sveta, je v top 10 globálne. Takže Innovatrix napríklad sú mladí chalani, ktorí spravili algoritmus na rozoznávanie otlačkov prstov, ktorý je mimoriadne rýchly, spravili slobodné voľby v Afrike, boli použití v Ázii, teraz robia end-to-end produkty, ktoré im budeme pomáhať vyvážať do sveta. Takže keď sa kdekoľvek sa pozriete na Deloitte Technology Fast 50, známy rebríček najrýchlejšie rastúcich firiem v strednej a východnej Európe, tak tam sme na popredných pozíciách. Prečo o tom hovorím práve dneska ja? Je to kvôli tomu, že Slovensko je strašne maličká krajina. Keď trošku pobehávate svet, tak si uvedomíte, aký sme maličkí. Sme zaokrúhľovacia chyba v zásade. A budeme zaokrúhľovacia chyba, pokiaľ budeme zameraní dovnútra. Ale ako náhle sa začneme pozerať vonku, tak môžeme spraviť veľké zmeny a dosiahnuť ako veľké veci. A práve trebárs aj Google produkty veľmi pomáhajú na to, AdWords, na to, aby sa exportovali práve tieto skvelé veci do sveta. Veľmi rád by som spomenul to, že na Slovensku máme, ako som spomínal, strašne veľa technických talentov. Ale čo tu chýba, je ten know-how na marketing. Alebo do veľkej miery sme pozadu. A špeciálne na online marketing. Takže to je niečo, čo my sa snažíme pomáhať slovenským firmám, vrátane tých, ktoré sme spomínali. Druhá vec, ktorá je strašne dôležitá, aby tu tie firmy vznikali. Ja som veľmi rád, že je tu Vlado z Connectu. Prečo som prezentoval niekde na ITAZE, bol tam Ivan Debnár z Spotu. To sú kreatívne priestory, kde vlastne také, ja by som neviem, čo vás môžeme nazvať, inkubátory tiež startupov, ktoré pomáhajú tým startupom vlastne začať. A ja som strašne rád, že tu bol dneska Juro Kováč, ešte raz všetko najlepšie. Juro robí fantastickú prácu práve nadchýnaní ľudí, aby začali sami podnikať. Nestali sa len radovými zastáncami v každom prípade. No a tretia časť, kde pomáhame, je vo vzdelávaní. Ja som sám veľmi aktívny manažeri, kde pomáhame mladým talentom, mladým slovenským lídrom. Spolupracujeme s vysokými školami, robíme prednášky, Peter tu, môj bývalý kolega, tu robil tiež Google Online Marketing Challenge.
kde práve študenti sa oboznajú práve s online marketingom, základmi online marketingu. Prinášame na Slovensko, poznáte Khan Academy? OK, Khan Academy, fantastická vec onlineová na YouTube, kde videa, cez videa na YouTube vlastne sa môžu učiť ktokoľvek na svete. Maxman University, tam som tiež ako pomáhal. Takže tieto tri časti je niekde, kde Google ja vidím, že môže pomôcť. Ale Google to nespraví samo. Okrem ostatných firiem, ktoré sa snažím presvedčiť, tak je veľmi dôležité, aby pomohol aj štát. A práve keď sa pozriete do sveta, aké boli príklady nejaké takých úspešných pomoc štátu, tak hneď by som začal v troch dimenziách. Prvá je zjednotená inovačná stratégia. Čiže z Írsku napríklad vznikla jedna inštitúcia, ktorá nielen spravila zjednotenú stratégiu pre informačné a komunikačné technológie, ale takisto podporovala vlastne implementáciu rôznych iniciatív, ktoré sa uistili v tom, že tá stratégia sa skutočne pretaví do nejakých reálnych výsledkov. V druhom tom pilieri my vidíme veľmi pekný príklad z Fínska, kde práve po 90. rokoch, keď tam bola v 90. rokoch bola kríza vo Fínsku, tak Fínsko spravilo veľmi dôležité rozhodnutie investovania do vzdelania. A nielenže investovali do dlhodobého vzdelania, ale takisto spravili veľmi zaujímavé veci, že skombinovali práve biznis, technické a dizajnové školy. A vlastne aj vďaka tomu, pretože tieto tri sú strašne dôležité pri vznikoch startupov. Nepotrebujete len technika, nepotrebujete len biznismena, nepotrebujete len dizajnera, potrebujete všetkých troch dohromady, aby tie startupy boli úspešné. No a potom tretia časť, keď sa pozriete, som rád, že dneska sme tu v synagóge, je to pre mňa také trošku tiež aj symbolické v tom, že nedávno som bol v Izraeli a keď vidíte v Izraeli ako to nadšenie a tie Izrael je krajina, ktorá má 60 firiem na Nasdaqu. Myslím, že Čína má jednu alebo dve, hej, a všetky ostatné, to isté, proste, toto je Izrael a toto sú všetci ostatní, hej. Takže to isté teraz platí o Anglicku, ktoré sa z východného Londýna snaží spraviť také malé Silicon Valley a celkom sa im to darí. Je to tiež v spolupráci s Google, Tech Hubom a ďalšími firmami. A teraz už momentálne vlastne Veľká Británia má na, čo sa týka startupov, tak má najväčší počet startupov na obyvateľa. Je, takže veľmi úspešné iniciatívy a bude veľmi dôležité, aby tu práve už ja začíname lobovať s viacerými firmami, aby slovenský štát nejakým spôsobom tiež podporil túto iniciatívu. Takže, a niektoré už prvé lastovičky máme, ale je toho strašne veľa, čo sa ešte dá spraviť. Takže, čo chcem dneska povedať a čo by som bol rád, aby ste si tiež z toho odnesli, že na to, aby sa Slovensko stalo malým Silicon Valley, nebude stačiť práca alebo načenie jedného človeka, firmy alebo inštitúcie. Bude dôležité, aby všetci ľudia, ktorých táto vízia trošku nadchne, sa spojili a zabrali a pracovali na tom. Ja osobne za seba vám môžem slúbiť, že sa o to budem veľmi snažiť. Ďakujem pekne.